Čaute. Chcem vám ukázať, ako sa dá spraviť taká jednoduchá schránka na kompresor, na nejaké drobnosti, nejaké redukcie, alebo rozdvojky, alebo zachytávač kondenzu, aby to bolo všetko po ruke. Obyčajná 3-litrová bandaska, aká je napríklad z destilovanej vody. Stačí akurát len si trošku namerať na tých výstupoch na kompresor, čo sú spojky, a regulátor zobrať akučku stromčekovým vrtákom, vyvrtať diery, je to fajn, akurát sa to navlečie na to. Zaistil som to elektrikárskou svorkou na chraničku a trošku som ho stlačil blickami, aby to bolo tesnejšie, a tu je to nacvaknuté z jednej druhej strany a drží to samo a sú tieto veci sú po ruke, netreba ich hľadať. To je tak všetko, taká drobnosť. Možno, že to poteší niekoho. Čaute.